Uvedomujem si, že najlepšia vec, ktorú som možno spravil za ten čas, čo sa poznáme, bolo zoznamenie Viktórie a Jakuba. To už bolo vopred dohodnuté, mi povedalo Viktórii, že má takú skvelú sesternicu. Môj bratranec má pod zamienkou cigaretky na barelke zaviedol ku Jakubovi domov. Svadba! Hore, no Mejda, dvihni hore. Tak. Dnes tu stojíš ako žena. Si krásna. Si krásna nie len navonok, ale aj vo svojom vnútri. Po tvojom boku stojí muž, Jakub, ktorý ťa miluje a ktorému ťa odovzdávam. Nie ako stratu, ale ako naplnenie. Ideš si svojou cestou a buď šťastná. Jakub, sľub mi, že ju budeš držať za ruku, keď sa zlomí. Fandi jej, keď sa bude znášať a buď mäkký, keď bude na seba prísna. A nikdy, Jakub, nikdy jej nedovoľ zabudnúť, ako hlboko je milovaná. Ahojte. Kokso, tak ako Ahojte. na Islande nie je tma, Povedz ahoj. tak dúfam, že ani vo vašom manželstve nikdy nebude tma, že tam bude stále svietiť slnko. Želáme vám obom, nech je vaša láska hlasnejšia ako strach, silnejšia ako pochybnosti a krajšia každým rokom, ktorý uplynie. To boli krásne časy! Hej,